Aj v piatok 16. decembra sme pripravili aktuálne správy po slovensky. Vitajte. Dnes okolo 14. hodiny na ceste medzi Vojkou a Krnešovcami sa stala ťažká dopravná nehoda, pri ktorej sa zrazili školský autobus Lasta a dva osobné automobily značky Renault Clio a Mercedes. Podľa neoficiálnych informácií autobus sa po zrážke prevrátil a podľa prvých informácií z miesta nehody bolo tu viac zranených, z toho dvaja s ťažšími poraneniami boli prevezení do nemocnice. Ako sa neoficiálne dozvedela RTV Stará Pazova, medzi zranenými je aj jeden žiak. Do uzávierky nášho spravodajstva na mieste nehody polícia viedla vyšetrovanie. Premávka bola zastavená a šoféri podľa pokynov polície museli využiť alternatívne smery. Včera večer zasadala vláda, na ktorej bol prítomný aj prezident Srbska Aleksandar Vučić a premiérka Ana Brnabičová. Vynesené bolo rozhodnutie, že vláda dnes odovzdá veliteľovi KFOR-u žiadosť o návrat od 100 do 1000 členov srbských bezpečnostných síl na územie Kosova a Metohie podľa rezolúcie 1244. Rozhodnutie bolo schválené jednohlasne a podľa Vučiča ide o dobré rozhodnutie s cieľom znížiť tlaky na Kosove. Ako ďalej povedal, francúzsko-nemecký plán je návrh, ale existuje tu jedna vec, ktorú srbská strana jasne vyjadrila, a to je fakt, že Srbsko v žiadnom prípade neuznáva samostatné Kosovo a ich členstvo v Spojených národoch. Priština ani po 10 rokoch nesplnila požiadavku, aby sa formovalo spoločenstvo srbských obcí. Dnes od 15. hodiny je opäť palivo lacnejšie. Diesel zlacnil o 2 dináre za liter a benzín o 4 dináre. Nové ceny sú platné na najbližších 7 dní do budúceho piatka. Liter dieslu stojí 199 dinárov a benzín BMB 95 stojí 167 dinárov. Na Slovensku včera Národná rada vyslovila nedôveru vláde Eduarda Hegera. Za pád slovenskej vlády hlasovalo 78 zo 102 poslancov, proti boli 20. Keďže padla vláda, Slovensko očakávajú tri možné scenáre. Dohoda v parlamente, ktorá bude postavená na rekonštrukcii vlády. Druhým scenárom je nastolenie do funkcie odborníkov, ktorých stanoví prezidentka. A treťou možnosťou sú predčasné voľby. Včera večer sa v prezidentskom paláci v Bratislave stretol premiér Eduard Heger a predseda parlamentu Boris Kolár s prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Zatiaľ situácia vyzerá tak, že Čaputová dočasne poverí odborníkov na vykonávanie funkcie v obmedzenom rozsahu a predčasné voľby by sa mohli konať v máji alebo júni. Prvé klzisko pre deti v obci Stará Pazova sa bude otvárať v pondelok 19. decembra na námestí doktora Zorana Dindiča. Deti budú môcť využívať tento priestor do konca januára, každý deň od 14. do 21. hodiny. Prevádzkovatelia vyhlásili, že na formovanie ľadu sú potrebné 2 dni a teplota pod 8 stupňov. Z toho dôvodu sa plánované otváranie v sobotu presunulo na pondelok. Na iniciatívu predsedu obce Stará Pazova Georgia Radinoviča zakúpené boli veľké vianočné dekorácie, predávať sa tu bude teplá čokoláda a ďalšie občerstvenie pre deti. Predseda Radinovič ohlásil aj ďalšiu peknú akciu na pondelok 26. decembra. Deťom, ktoré budú v ten deň na klzisku, sa budú deliť novoročné balíčky. Zorganizované bude pre nich aj detské predstavenie v spolupráci so Strediskom kultúry Stará Pazova a turistická organizácia pripraví tiež detský program. Používanie klziska a požičiavanie korčul bude celkom bezplatné, ako aj celý program toho 26. decembra. Alajm je večeras po voli. To je názov tradičného výročného koncertu staropazovského kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič, ktorý sa včera večer konal v divadelnej sále. To najkrajšie a najlepšie zo srbskej tradície predviedlo na javisku okolo 250 členov spolku, aktívnych tanečníkov, muzikantov, spevákov, ale aj veteránov. Išlo o dvojhodinový program, ktorý odsledovalo početné publikum. Tento koncert bol úvodom gala koncertu, ktorý sa bude organizovať na jar, a to z dôvodu veľkého jubilá 50 rokov existencie tohto spolku. Pozvánka na novú evanjelickú faru na vianočný bazár, ktorý sa tu bude konať v nedeľu 18. decembra od 14. do 19. hodiny. Vystavovať a aj predávať svoje ručné výtvory širokej škály tu budú jednotlivci, šikovné ženy, ktoré pripravili rôzne vianočné a novoročné dekorácie, darčeky, sladké aj slané pečivo. Tu budú aj tieto naše deti, ktoré sa stretávajú na fare, postihnuté, ktoré tvoria svoje ručné práce,
A bude aj vianočná reštaurácia, teda naši mládežníci a deti budú ponúkať také koláčiky všelijaké, alebo nejaké šťavy, kávička, čajík a iné veci, šušťovníky a podobne. Bude to možnosť aj stretnúť sa s ľuďmi. Teda veríme, že aj v tomto naši diváci budú vidieť jednu príležitosť, ako podporiť dobrú snahu, lebo výťažok 10% zo zárobku pôjde tiež na týchto našich adoptovaných žiačikov, ktorí žijú v Kenii, ako my to po slovensky hovoríme, v Afrike. Miestna nadácia Stará Pazova, ktorá doteraz organizovala viacero humanitárnych podujatí, na nedeľu 18. decembra pripravujú donátorský novoročný bazár. Stánky s bohatou vianočnou a novoročnou ponukou budú postavené pred kaviarňou Fabrika od 12. do 15. hodiny. Na všetkých návštevníkov to bude čakať dedomráz, medovníčky, novoročné keksy, varené víno a teplá čokoláda, rôzne suveníry a tombola s hodnotnými cenami. Miestna nadácia vďaka zbierkam z troch konkurzov doteraz podporila 23 občianskych iniciatív s hodnotou 30 000 eur. 17. decembra sa v Starej Pazove bude konať finále MMA Ligy Srbska na rok 2022, kde si sily odmerajú najlepší MMA zápasníci, a to v zápasoch o šampiónske opasky MMA Ligy Srbska. V zápase sa stretnú športovci, ktorí počas troch minulých kôl získali najviac víťazstiev a dostali tak najväčší počet bodov. V hlavnom zápase sa predstaví jeden z najlepších zápasníkov strednej kategórie v tejto časti Európy, neporaziteľný Nemanja Koba Nikolič, a jeho súperom bude skúsený slovenský zápasník Ronald Čambal. Všetci milovníci MMA sú pozvaní do haly Park 17. decembra. O 20. hodine vstup je voľný. Staropazovské volejbalistky jednoty sa vrátili z Lotyšska, kde zvíťazili v druhom kole Challenge pohára. Už zajtra ich čaká ďalší zápas. Ide o 11. kolo Banke Poštenské štyrionice Superligy Srbska. Stretnú sa s klubom z Nového Sadu. Hra je na programe o 17. hodine v hale jednoty Stará Pazova. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec sa zajtra v rámci 11. kola Banka Poštenská štyrionica Superligy Srbska stretnú ako hostky v Sriemskej Mitrovici s družstvom Srem. Zápas začne o 19. hodine. Volejbalisti jednoty zo Starej Pazovy slávili víťazstvo v 11. kole Banka Poštanská štyrionica Superligy Srbska, keďže včera večer ako hostia vyhrali v Novom Sade nad Manexom 3-0 po setoch 25-22, 25-20 a 25-20. Jednote sa podarilo odlepiť sa z dolnej časti tabuľky. Najlepším hráčom staropazovského družstva bol korektor Tomo Micič, ktorý pre klub získal 22 bodov. V ďalšom 12. kole jednota privíta súperov z klubu Mladý Radnik z Požarevca. V organizácii Zväzu vspieračov Vojvodiny a technickej organizácii Klubu vspieračov Herkules z Bača s pomocou a podporou Sekretariátu pre šport a mládež Vojvodiny a ďalších partnerov 10. decembra sa v Bači konal gala pohár Vojvodiny v olympijskom vspieraní pre ženy seniorky. Na tejto súťaži sa zúčastnil aj Klub vspieračov Jednota Stará Pazova a zaznamenal výborné výsledky v kategórii do 71 kg. Želmíra Mikľanová získala tretie miesto a odniesla si bronzovú medailu. V kategórii do 76 kg Jelena Dekičová získala striebro, druhé miesto. Meteorológovia hovoria, že v sobotu sa zobudíme do daždivého rána, pršať by malo do obeda a po obede už len oblačno. Teploty od minus 2 do 6 stupňov, vietor mierny, prevažne západný. V nedeľu už vykukne slnko, narovnako sa budú striedať oblačné slnečné intervaly, teploty nižšie od minus 4 do 2 stupňov a slabúčky vietor pocítime zo severnej strany. A ešte meninoví oslávenci, v každom dni sú po dvaja, dnes Albína a Bela, zajtra Kornélia a Korina. V nedeľu Osvetín a Slávia. To už bola bodka za piatkovými správami. Príjemný víkend.